ja som... Ale poviem to, a čo? No. Raz za stieračom... Nehovor to, prosím ťa. Poviem to. Ako, je to už pár rokov, ale nie zase tak dávno, som našla za stieračom na parkovisku svojho auta a papierik. Tak som pozrela a bolo tam iba telefónne číslo. No tak čo sa v žene udeje, hej? Tak si hovorím, aj taká nádej skrsla, že možno som sa niekomu zapáčila, nie? A že aby som mu zavolala potom, ale môže to byť aj dačo, nie? Tak som také 2-3 dni ostala v takom váhom, nezahodila som ho a na tretí deň som predsa len zavolala, a však čo tak uvidím. No, zodvihol muž, tak som mu vysvetlila, že som našla pred 3 dňami za stieračom toto telefónne číslo a že teda volám a že teda o čo ide. A ten sa, ale takým hlasom, takým nepríjemným, lakonickým hlasom povedal, no teraz už o nič. Chcel som ti povedať, že parkuješ ako krava, ale už ma to prešlo.